Hudobné rozprávky do osmiankovej kapsičky vložila Krista Bendová. Rozprávka štvrtá o starodávnom bubne. Za starých čias, keď ešte nebolo miestneho rozhlasu, žil v jednej dedine bubeník a mal velikánsky bubon. Bubeník bol potrebný, aj bubon bol potrebný, pretože keď bolo treba vyhlásiť v dedine nejakú vážnu vec, tí dvaja sa o to hneď a zaraz postarali. Bubeník si prehodil bubon cez plece, zastal na námestí a hneď bum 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 bum. Na známosť sa dáva, že zajtrajšieho dňa navštívi našu obec divadlo. A kto chce, nech sa príde pozrieť za 3 koruny, za 3 peniaze. A kto nechce, nech kuká do neba. Tak ako si to vyhlásil bubeník a zase potom odbubnoval, že bum bum bum, a starý počestný bubon sa nadúval od pýchy, aký je on dôležitý nástroj, že ho počúva hneď celá dedina. A takto išlo dlhé roky, ba aj 10 ročia, a nikto ani nezbadal, ako sa časy menia. Iba tu jedného dňa prišli do dediny neznámi muži a začali naťahovať drôty z jedného domu na druhý a až na každý 5. primontovali velikánsku trúbu. Čože to robíte, ľudia dobrí? Prečo nám domy drôtmi štopkáte? Pýtali sa občania tých neznámych mužov. A muži vravia: my nič neštopkáme, ale vám montujeme miestny rozhlas, aby ste boli kultúrna obec a neplašili svet hlasným bubnovaním. Oj, povzdychli si občania. Čo len tí ľudia nevymyslia. Vlani sme tu mali cudzokrajnú chrípku a teraz zasa, akýsi miestny rozhlas. A čože my potom spravíme s bubeníkom, keď budú zaňho bubnovať drôty? Nuž čože, bubeník pôjde do penzie, vravia tí montovací chlapi. Veď sa už dosť nachodil, nech si teraz doma oddychuje a na staré kolená počúva miestny rozhlas. Naľakali sa občania, ale naľakal sa aj bubeník. No ale čože mohli robiť, keď sa už svet takto premenil? Nuž, len všetci čakali, ako to vypáli. A veru vypálilo a hneď na druhý deň. Zavčas rána rozrevali sa trúby na celú dedinu. Haló, upozorňujeme občanov, že od dneška začína fungovať miestny rozhlas. A preto všetky správy, ktoré bude hlásiť, nech občania berú vážne, ako keby to oznamoval bubeník. Pozor, koniec hlásenia. A potom to už urobilo iba. A miestny rozhlas zatíchol. Fíha, to nie je zlý vynález, vraví si občianstvo. Veď ani z postele nemusíš vstať, ani na námestie chodiť a všetko počuješ. Dobrý bude tento vynález. Veru lepší ako tá cudzokrajná chrípka z minulého roku. Všetci sa tešili, len starý bubeník Matej Ohrablo sedí doma v kuchyni, hlavu si rukami podopiera, na bubon smutne hľadí a takto vraví. Kamarát môj, už sme dobubnovali. Už nás tá drôtová cholera načisto odpísala. Bubon, tá nemá tvár s neviditeľným okom, žmurkne na starého bubeníka a jemu sa vidí,
ako keby mu tichúčko zagurľoval. Bum, bum, bum. Hej, veď my im ešte všetkým ukážeme. No, ale to sa mu asi len zdá, lebo samozrejme, ako by sa mohol bubon naučiť ľudskej reči? A potom prišiel večer, ba aj noc, dedina spí a zrazu pánenky svätoprsté, na celú dedinu sa to rozhlaholí. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, bum. Všetci občania vyskočia na rovné nohy a tak ako sú v pyžamách, utekajú na námestie, že akáto novina sa bude hlásiť uprostred čiernej noci. No na námestí ani duše, len psiská od hrôzy zavíjajú a kohúty ako bláznivé kikríkajú. Utekajú teda ľudia k domu Mateja Ohrablu a domček je tichý, tmavý, ani vzdych, ani zvuk v ňom nepočuť. Búchajú na dvere aj na okienko a Matej Bubeník vyskočí z postele, oči vyvaľuje, na večnú dušu sa dušuje, že on veru nebubnoval, lebo chacha, veď aj bubon visí hen tam v kúte na klinci. A ľudia frfľú, hromžia a pomaly sa rozchádzajú domov. A len čo si ľahnú do postele a zaspia, znova. Bum, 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 sarasa, bum, bum, bum. A vtedy to už aj Matej Ohrablo tušil a počul a začal šípiť niečo nedobré, lebo sa mu to nezdalo. Že čo si bubnuje a čo mu to spať nedá. Darmo sa znova všetkým dušuje, darmo všetkým vysvetľuje, že na bubon ani len prstom nesiahol. Nikto mu neverí. Nuž, asi to bude tak, rozmýšľa Matej Ohrablo, že sa tomu bubnu nechce ísť do penzie a že následkom miestneho vysielania sa bubon urazil a zaumienil si, že nás všetkých zničí. Musím ja s ním spraviť dáky poriadok, lebo ináč mi ani ten dôchodok nepriznajú. A hneď ráno vezme bubon a vyniesie ho do starej stajne, kde kedysi kone vstávali. Večer si spokojne ľahne. Ale v noci gurgľovačka prenáramná a veru ešte horšia a ešte zlostnejšia ako predošlú noc. Celá dedina je na nohách, no všetci vidia, že Matej je nevinný a že za nič nemôže a že proti bubnu treba ísť spoločnými silami. A tak ten bubon v noci vzali, kameňmi zaťažili a spustili do rybníka a išli spať. No hneď po polnoci psiská zavijú, kohúty zakikiríkajú a znova bum, bum, bum. A takmer sa zem otvára a voda v rybníku sa nadúva a gurgľuje a vylieva sa do susedných záhrad. Hneď ráno bubon vylovili a za dedinu vyniesli a do zeme zakopali. No v noci sa strhne zemetrasenie, ozimná pšenica sa hore koreňmi obracia a celá dedina pri reflektoroch vykopáva bubon a pchá ho Matejovi Ohrablovi. Na, tu ho máš, tvoj bol, rob si s ním poriadok, nech ho viacej v noci nepočujeme. Celý týždeň sedí Matej Ohrablo v seníku za dedinou, bubon stráži, aby nebubnoval. Už ani na oči nevidí a nevie, čo si počať. Iba tu dostane spásnu myšlienku. Počkaj, ty pľuhavstvo. Nebudeš ty hlasom minulosti dedinu plašiť. Nebudeš ma ty o môj dôchodok oberať. Nakladie Matej Ohrablo uprostred noci velikánsku vatru a keď je najväčšia, bubon do nej hodí.
Bum, bum, bum. Zabúrkuje to nad celým rozšíreným okresom a potom je zrazu ticho. Také ticho, že je Matejovi konečne dobre na uši. A od tých čias spí dedina veselo. Miestny rozhlas tiež veselo hlási správy a nikto sa nehnevá, že tie menšie drôtové poruchy spôsobujú to, že počujú len každé druhé slovo. Ibaže čudná povesť, alebo možno iba klebeta, šíri sa po susedných dedinách. Vraj od tých čias, ako zaviedli miestny rozhlas, straší za tou dedinou každú noc bubon na kuracích nôžkach a chodí a straší. Ale všetko v noci už tak tuho spí, že to strašenie nikto nepočuje. Dokonca ani Matej Ohrablo nie. A ten má na môj veru dobrý ušný bubienok.